sa zastavili nad Božím slovom a uvažovali o texte, ktorý som vytiahol pre náš zbor. Myslím si, že veľmi taký aktuálny text z Božieho slova to je. Žalm 143:8. Daj, že by som ráno počul tvoju milosť, lebo na teba sa nadejem, alebo očakávam. Oznám mi cestu, ktorou mám ísť, lebo k tebe pozdvihujem svoju dušu. Žalm 139. To je ten text, ktorý som vytiahol pre náš zbor. Snažil som sa to robiť s takým modlitebným postojom, Pane, použi to. Nie ako horoskop v našom živote, ktorý nám na 5 minút alebo v jednu nedelu niečo povie, ale ako na Božie slovo do našich životov spoločných aj jednotlivo. A boli to posledné verše toho 139. žalmu, verš 23 a 24. Tak môžeme povstať k čítaniu Božieho slova. Žalm 139, čítam z Roháčkovho prekladu, hoci to budem potom kombinovať aj s ekumenickým prekladom. V mene Pánovom, preskúmaj ma, silný Bože, a poznaj moje srdce. Skús ma a poznaj moje myšlienky. A víc, či je vo mne nejaká zlá cesta a veď ma cestou večnosti. Určite budete so mnou súhlasiť, že ten 139. žalm je jeden zo skvostov knihy žalmov. Je ich veľa, možno by bolo ťažko to nejako aj vyberať. Každý v nejakom inom období života prežívame inak tie žalmy a vieme sa stotožniť s tými písateľmi tých žalmov a niekedy sa nám zdá, že ako keby za nás vypovedali to, čo ani ja neviem povedať a ja neviem opísať tie svoje pocity, ako tam v žalmoch sú opísané. No a toto je určite jeden z tých žalmov, na ktorý kázať jednu kázeň je veľmi málo, ale ja sa posnažím na toľko, koľko málo času som mal, a keď nemám toľko času až žiť s tým slovom, tak neviem ani tak uchopiť tú hĺbku, ale predsa len niečo sa ma dotklo a tak tú trošku by som chcel pred vás predložiť, aby ste ju vy tiež rozoznávali a možno, aby bola do vašich životov takým Božím prehovorením, lebo tie dva verše sú dosť také výpovedné, keď ich čítate na prvý pohľad. Hej. Preskúmaj ma, silný Bože. Poznaj moje srdce. Skús ma a poznaj moje myšlienky. A víc, že nielen takto rob, ale preto, aby si videl, ty videl, či vo mne je nejaká zlá cesta, alebo bludná cesta, alebo cesta trápenia. V písme to je väčšinou cesta hriechu, ale niekedy aj tie naše dobré rozhodnutia nie sú najlepšie. Hej, že nás odvlečú a niekde ani kde sme nechceli byť a narobia nám kopec trápenia aj dobré veci v živote, ak nie sú v kontexte Božej vôle, toho Božieho povolania a vedenia v nášho života. No a my sme ale každý mesiac pozývaní a vyzývaní Božím slovom k tomu, aby sme sami seba skúmali. Kedy? Počas Večera Pánovej. Je to vtedy. Nech teda skúma človek sám seba a tak je z chleba a pije z kalicha. 1. Korinským 11:28. Všetci, ktorí máme účasť na Večeri Pánovej, by sme mali skúmať svoje srdce. A nie ostať len tak niekde na povrchu, ale skúmať aj postoje nášho srdca. Skúmať aj skutky, ktoré z toho vychádzajú. A zároveň aj v kontexte Večere Pánovej nejako
rozumieť hlbšie významu Večere Pánovej, ktorá nemá byť nástroj na odsúdenie, ale má byť prostriedok Božej milosti. Boh sa nám skláňa skrze obeť Krista do našich životov so svojou milosťou. A každý, kto len trochu praktizuje sebaskúmanie ako duchovnú disciplínu, si uvedomuje, že to nie je ľahké. Že to nie je môj taký, alebo že to nie je len môj taký ledabolý pohľad na seba samého. A Pavol apoštol to určite tým nemyslí, že len tak seba skúmaj a tak ledabolo sa na seba pozri. Že to vyžaduje oveľa viac ako len také pozretie sa na seba. Že to vyžaduje trochu viac pokory. To vyžaduje trochu viac svetla. Vyžaduje trochu viac pravdy mimo mňa, aby som sa správne mohol na seba nazrieť. Každý kresťan, ktorý niekedy naozaj praktizoval seba skúmanie svojho srdca, sa prizná aj na tomto mieste, že to nie je jednoduché. Že to je skoro nemožné sám seba skúmať a sám seba nejako zhodnotiť. Naše srdce je tak komplexné a tak komplikované a tak komplikovane citlivé naše srdiečko je a je tak blízko pri našich očiach, cez ktoré my hodnotíme veci, že tie oči sú prelietavé a z jednej strany na druhú lietajú a z jednej veci na druhú pozerajú a z jedného človeka na druhého sa pozerajú, že niekedy sa ani nepozrú trošku hlbšie a trošku ďalej a trošku viac, že to bráni nakoniec skutočnému opravdovému seba skúmaniu. Že si nevšimnú tie naše oči tak blízko pri tom našom srdci a také prelietavé dôležitejšie veci a podstatnejšie veci v našich životoch. Nehovoriac o komnatách nášho srdca. Myslíte si, že vaše srdce má nejaké komnaty? Komnátky. Koľko ich tam je, tých zákutí? A tie všetky komnaty rôznych motívov a rôznych postojov sú poznačené našou vlastnou porušenosťou a hriešnosťou, z ktorej vyplýva naša neschopnosť pravdivého sebaskúmania. Preto je nevyhnutné, aby to právo a tú výsadu na naše sebaskúmanie mal predovšetkým Pán Boh. Ale pýtam sa na začiatku tohto dňa. Ste pripravení na takéto odovzdanie právomoci a tešenie sa z výsady, že vás Pán Boh môže preskúmať? No ale to sme čítali v tom Rome. Že za čo sa modlí Dávid? Aby čo Boh urobil? Aby ho preskúmal. A ja sa pýtam seba samého a pýtam sa vás na začiatku tohto roka. Si ochotný dať sa preskúmať Bohom? Dokonca Dávid tam ide ďalej. Skúšaj ma, povie. Si ochotný dovoliť Bohu preskúšať tvoje motívy, tvoje postoje, tvoje kroky, tvoje plániky, tvoje projekty, tvoje rozbehnuté aktivity v živote? Si ochotný to dnes, zajtra, pozajtra dovoliť Bohu preskúmať a skúšať ťa? A nie len tak po povrchu, ale skúšať tvoje srdce, spoznať tvoje myšlienky a vidieť, či tam možno aj to, čomu ty nerozumieš, nie je nejaká skrytá cesta, zlá cesta, cesta trápenia. Toto nie je jednoduchá výzva, toto nie je jednoduchá modlitba,
ako vyzerá na prvý pohľad, ale pritom je taká slávna, pritom je taká oslobodzujúca a ovocie tejto modlitby vedie kam? No nás vedie do večnosti. Že a veď ma cestou večnosti, to by malo byť ovocie nášho seba skúmania. Božieho skúšania. Ja ťa chcem ešte lepšie, ešte viac viesť cestou večnosti. Tak nech vás Pán Boh prehliadne svojim rentgenom jeho slova a Ducha Svätého. Nech nahliadne hlboko na miesto prameňa mojich motívov srdca. Nech on spozná, zoznámi sa ešte hlbšie s mojim zmýšľaním a pozrie sa na moju cestu, či to nie je zlá cesta, či to nie je zlý projektík, či to nie je zlý plán, či to nie je zlý vzťah, zlý chodník, slepá ulica, bludný kruh, cesta hriechu alebo cesta nie toho najlepšieho, čo vedie k trápeniu. A nech nás vedie alebo vráti a vedie cestou večnosti. Pretože chcete ísť len touto zemskou cestou? Pútnici, bratia a sestry. Nie, chceme ísť cestou do večnosti. Do večnosti. To je cesta, ktorá nekončí len tu a teraz, týmto. Má trvanie, má zmysel a končí u neho. Tak dovolíme Bohu na začiatku roka preskúmať svoje srdcia. Sme na to pripravení? Musíte sa aspoň trochu rozhodnúť. Som pripravený? Som pripravený vo viere to urobiť. Pánu Bohu povedať na modlitbe, čo i len trošku to vyznať s Dávidom, so žalmistom, že Bože, preskúmaj ma. Preskúmaj ma. Skúšaj ma. Moje myšlienky a moje srdce. Moje pohnutky, moje najhlbšie motívy. A bude to aj moja modlitba tento rok? Vy sa, dúfam, nemodlíte len raz v roku. Či áno? Že na začiatku. Budeme to chcieť natoľko, že o to poprosíme v modlitbe aj zajtra? Alebo že by sme o to poprosili v modlitbe aj o týždeň? A že by sme Bohu dovolili nás preskúmať aj o pol roka? Dovolíme si takto naliehavo Boha žiadať o to, aby ma preskúmal? Tak, že písmo to uvádza v imperatíve, v rozkazovacom spôsobe. Dávid sa modlí a prikazuje Bohu, Bože, skús ma! Skús ma! Preskúmaj ma! Tak mi na tom záleží, aby som nešiel len po svojich cestičkách. Že je to tam v imperatíve. No nás to možno pohoršuje, možno hnevá, ale on si toto dovolil. Lebo takto naliehavo vyjadruje žiadosť svojej viery. Bože, preskúmaj ma a skús ma. A to sloveso preskúmaj sa dá preložiť aj v nedokonavom vide, spôsobe. Hej? Že nie preskúmaj, lebo to skôr tak znie ako jednorázovo. No teraz ma preskúmaj. Ale keď to preložíte, skúmaj ma, Bože, tak cítite, že je to otvorené. Že aj zajtra môžete volať, skúmaj ma, Bože. Že môžete o týždeň volať, skúmaj ma, skúmaj, skúmaj ma. Celý rok, pretože ja chcem kráčať po ceste večnosti, koľko dní v roku? Koľko dní má tento rok? 366? 366 dní chceme kráčať po ceste večnosti toho roku. Mýlim sa? Je to menej?
aby sme neodešli s nesprávnou informáciou. Každý deň chcem ísť po ceste večnosti. Tak Dávid si uvedomuje, toto moje srdiečko, tie moje očička, tie moje citíky, tá moja vôlička ma chce niekedy riadne zaviesť. Preto, Pane, preskúmaj ma. Skús ma. A víc, Ty, môj Boh, nie len na Prahu tohto nového roka, ale každý deň. Ja si teraz požičiam tri myšlienky od Williama Howellsa. William Howells žil v 19. storočí. A on toto napísal v roku 1832 a ja to použijem ako tri také body, ktoré mňa veľmi oslovili a potom pridám ešte niečo také veľmi osobné. William Howells z roku 1832 vykladá tento žalm a práve tieto dva verše veľmi obšírnejšie ako nejakí iní vykladači a hovorí: Všimnime si Dávidovú nebojácnosť, že takto sa modliť potrebujete byť odvážny. Potrebujete byť nebojácny. Druhá vec, všimnime si Dávidovú integritu, vnútornú osobnú celistvosť, že takto sa modliť nemôžete bez osobnej duchovnej integrity, celistvosti, že chcete byť opravdový. A tretiu vec, všimnime si Dávidovú múdrosť. Všimnime si Dávidovú múdrosť, keď sa takto modlí a ku komu sa takto modlí. Tak poďme k tej jednotke. Dávidova alebo žalmistova nebojácnosť. Viete, takto sa modliť vyžaduje nebojácnosť. Máme tu pred sebou muža, ktorý sa rozhodol pozrieť do zákutí svojho srdca. Rozhodol sa pozrieť do zákutí svojho srdca. To neurobili mnohí starovekí vládcovia, starovekí králi, starovekí generáli a mnohí obyčajní ľudia, lebo na to treba odvahu. Prečo robím to, čo robím? Prečo sa tak správam, ako sa správam? Prečo mám taký postoj, ako mám? Dávid mal odvahu sa postaviť levovi. Hej? Spomínate si. Zabije leva. Neviem si predstaviť, že ja by som sa bez nejakej poriadnej zbrane postavil levovi. Len s nožom, alebo mečom, alebo kopijou. Postaví sa medveďovi. Dávid mal odvahu postaviť sa medveďovi levovi pri obrane stáda, ale aj proti Goliášovi pri obrane národa. A tu ho počujeme postaviť sa z očí v oči vlastnému srdcu a na to nemáme často odvahu a potrebujeme ju. Mal odvahu bojovať so svojím vlastným srdcom a vlastnými myšlienkami. Postaviť sa aj ukrytému zlu, ktoré tam môže prebývať. Na inom mieste povie, vykrikne: Bože, jednaj aj s mojimi tajnými hriechami. Aj od nich ma očisti. Možno, a nevieme to z kontextu toho žalmu ani celej knihy, že kedy to napíše. Ja môžem len hádať, že to možno napíše aj potom, keď je zlomený zo svojich vlastných hriechov, ktorých sa dopustí. Mysliaci vtedy, že je silný a že sa mu nič nemôže stať. Každý hriech je zlo a môže povedať to zlo: volám sa legión, lebo nás je veľa. Zjel. Na to, aby sme čelili sami sebe, potrebujeme nebojácnosť. Potrebujeme nebojácnosť. Ak máme byť zachránení, ak máme byť spasení, ak máme zažiť moc ducha, silu lásky, o ktorej sme spievali v jeho objatí, a tú silu lásky zažiť aj v zbore,
v rodine spoločnej, tak musíme mať odvahu dovoliť Bohu nazrieť do nášho srdiečka. Musíme to nebojacne. Druhá vec, Dávidová integrita. On si praje poznať každú zlú cestu. Ak je tam niečo, ak je tam je nejaká cesta, brat Rohaček tam pridáva to nejaké. Každý hriech, chcem byť z toho slobodný. Ak je nejaký hriech, niečo, čo ma zväzuje v živote, ja chcem byť slobodný. Jedna z vlastností hriechu je skryť človeka pred sebou samým. Zakryť človeku pohľad na seba samého. Nie, že to hriech urobí s nami. Tak nás zaslepí, že sme hrdinovia vo vlastných očiach, alebo naše cesty sa nám zdajú správne v našich očiach. Vylepšovať situáciu. Predstierať, že je to so mnou lepšie, ako naozaj je. Nič si nepriznať. To je charakter hriechu. Tajenie, skrývanie, mlčanie. Nehovor, nepovedz, never. To je iba tu, našej rodiny sa týka. My si to sami musíme poriešiť. Nášho manželstva sa to týka. Nás dvoch, nikoho iného sa to netýka. Iba mňa sa to týka. Nikomu inému to neublíži. Toto je typická vlastnosť hriechu. Skryť nás samých pred sebou samými. A na to, aby sme sa modlili túto modlitbu, Pane, preskúmaj ma, tak potrebujeme vnútornú integritu, duchovnú celistvosť. Za každú cenu. Aj keď to na chvíľu bolí, aj keď na chvíľu budem vyzerať ako hlupák vo vašich očiach. Ten, ktorý zlyhal, aj keď ma to pokoruje, aj keď mi to zrazí z hrebienka, aj keď na chvíľu vyzerám horšie pred ľuďmi. A to preto, aby som bol znovu obnovený v Duchu Svetom. Na Božích cestách. Aby som bol vnútorne, duchovne obnovený ako integrovaný človek, ktorý nemusí predstierať, nemusí hrať, môže sa odhaliť a môže žiť pravdivý život. Pretože chce byť slobodný, pretože chce chodiť po Božích cestách, pretože chce byť taký navonok, ako je vo vnútri, a vo vnútri taký, ako je navonok. Tretia vec, Dávidova múdrosť. Všimnite si, komu prednáša svoju prosbu. Komu? Pánu Bohu, povie, silný Bože. On tam používa viacej Božích mien v tom žalme. Jemu ju smeruje. Bohu samotnému. Boh je jediná bytosť v celom nám známom, aj nám neznámom vesmíre, ktorý je obklopený svetlom. Viete prečo? Lebo on sám je svetlo. Lebo on sám vymyslel svetlo. On sám je pravdivé svetlo. Absolútne svetlo. Ja viem, že sa nám to nepáči v dnešnej dobe tolerancie, ale iba v tomto pravdivom svetle, absolútnom svetle, sa ostatné bytosti správne a pravdivo vidia. To svetlo nemá nejaký odtieň. Že raz tak a raz tak. To svetlo a tá Dávidova múdrosť je v tom, že vychádza z tejto pravdy, že Boh je to svetlo, že on je ten pravdivý. On to nehovorí kamarátovi, povedz mi, aký som. Dobrý som? Som dobrý? Je to? Alebo tak, čo by si, hej, toto. Nehodnotí sa podľa členstva v nejakej skupinke, v nejakej rodine, hej. Som vami dobre hodnotený a vami som inak hodnotený. Boh je jediný kompetentný sudca. Preskúmaj ma teda ty, silný Bože. Ak túžime žiť zbožný život, plný Božej prítomnosti, tak musíme viesť konverzáciu s Bohom najprv. A potom budeme vedieť viesť
aj konverzáciu so sebou samým. Tá cesta svetosti začína videním sa v Božom svetle. Začína videním našich hriechov. Nášho zanedbania dobrého a nášho spáchania zlého. Cesta večnosti začína a pokračuje videním seba v Božom svetle. Bázňou pred ním, ktorá je počiatkom múdrosti. Mohol niekde inde začať? Nie, začal najlepšie. Najlepšie, ako mohol. Múdrosti, ktorá je vyjadrená aj takouto modlitbou. Pane, preskúmaj ma. Silný Bože, preskúmaj ma. Kladol som si otázku, prečo to môže urobiť? Prečo to môže urobiť? Povedať Bohu, že preskúmaj ma. Však dosť vieme o tej našej biede. Ešte nám treba, aby nám Pán Boh povedal viacej o nás a ukázal nám na našu ešte väčšiu biedu. Prečo sa môže takto modliť? A prečo sa zdá, že má z toho radosť? Bože, preskúmaj ma. Silný Bože, preskúmaj ma. Prečo môže mať takú odvahu? Chcieť od Boha, aby ho ešte viac preskúmal. Chcieť od Boha, aby sa ešte hlbšie do neho pozrel. Chcieť od Boha, aby ešte zbližšia sa pozrel na tie naše myšlienky, postoje, pohnutky, skutky. Aby tam videl ešte viac slabosti, alebo aby tam sa Boh vytešoval v tom, že odhalí nejaké naše tajnosti, pokrútenosť. Nie. Dávid sa takto s odvahou viery modlí, pretože vie, že Bohu na ňom záleží. Celý žalm je o tom. Bohu na mne záleží. Neskutočne Bohu na mne záleží. A Dávid to vie. A pretože vie, že Bohu na ňom záleží, tak sa nebojí utekať k Bohu, lebo Boh o ňom aj všetko vie. Prvý verš začína takisto ako posledný verš. Preskúmal si ma, Hospodine, a poznal. A mohli by ste povedať, koniec, stačilo. A je tam minulý čas a správne. Bože, preskúmal si ma a spoznal a videl si ma v mojej spálni, na mojom pracovisku, v mojich tajnostiach a ja neviem kde, tam si ma spoznal, videl a ja tu končím, lebo tu nič nie je, iba odsúdenie a zhnusenie sa zo samého seba. Nie. Celý čas tam kričí, že ten Boh, ktorý ho spoznal, jemu na ňom záleží a preto končí svoj žalm. Pane, silný Bože, ešte viac ma spoznaj. Ja chcem ešte viac z tvojej lásky a z tvojej milosti zažiť. Tri dôvody prebehnem veľmi krátko, hoci každý je na jednu kázeň. Dávid sa takto modlí, takto vykríkne na konci s odvahou vo svojej vlastnej integrite, vo viere. Ešte ma skúmaj, preskúmaj Bože, lebo vie, že Hospodin ho pozná. To sú prvé verše, prvých 6 veršov. Ty poznáš moje sadanie. Tak to nie je len poetické vyjadrenie žalmu, ale to je vyjadrenie biblickej pravdy, že Pán Boh vie, teraz dúfam, že ma neukameňujete, aj kedy si sadáme na záchod. Pán Boh nás pozná. Vie o mne. Pozoruje, tam čítame. Dokonca vie, čo chcem povedať. Ešte to nie je vykryštalizované a rozumiete, že to môže byť aj poriadna hlúposť. On vie to o mne. Obklúčil ma odzadu i odpredu, hebrejský výraz, od východu na západ. Položil si na mňa svoju ruku. Toto
to nad týmto, keď uvažujem, že som takto v centre tvojho poznania, tak to je predivná znalosť, 6. verš, nad môj rozum tak vysoká, že nemôžem až tam dosiahnuť, takto ty ma poznáš, so všetkým. Rozumieme tomu dobre, že aj so všetkým zlom a aj s každou zlou myšlienkou nás Pán Boh pozná a si praje, aby nás preskúmal, aby nás skúšal a ešte viacej poznal. My máme problém s tým konceptom hebrejského slova poznať, lebo my sme takí odchovanci trošku gréckej filozofie alebo prístupu, ale ten hebrejský, to hebrejské slovo poznať, to nie je o tom, že máte správne fakty a 5 a 5 je 10, 2 a 2 je 4, ale že sa to deje v kontexte vzťahu, že niekoho poznáte nejako skúsenostne. Takto on volá, že nie len vec o mne, či ja robím nejaké zlé veci, alebo dobré veci, či robím, tak spoznaj tie dobré veci, aby tie dobré veci prevážili v mojom živote. To boli tie dobré faktíky, ktoré ty o mne vieš a ja zabudujem u teba. Nie. Spoznaj ma v kontexte vzťahu so mnou. Spoznaj ma zblízka. Maj so mnou takýto blízky vzťah, v ktorom vidíš aj tú najvnútornejšiu biedu. A ja vidím, že ty tomu rozumieš. A že to poznáš a že si to zachytil. Lebo čo my pochybujeme? My pochybujeme o Božej dobrote. My pochybujeme o tom, že Boh naozaj pozná, že vidí, má moc a nevzdáva sa nás. To je prvá pochybnosť. Boh ma nemá rád, vzdáva sa ma. Nerozumie mi, čo ja, čím bojujem. Poznaj ma. Ešte viac. V tom kontexte vzťahu, blízkeho vzťahu. My máme strach z blízkych vzťahov. Len pri Bohu si môžeme byť istí, že On nám nikdy neublíži. On chce všetko v náš prospech. To je ťažké uchopiť. Že to chce v náš prospech. Čo? Rakovinu? Bolesť z žlčníka? Stratu zamestnania? Je? Keď máme tento pohľad viery, poznaj ma Bože tam, kričíme, preskúmaj ma. Spoznaj ma ešte viac. Vidz, či je vo mne niečo zlé a navráť to, aby to bolo večné. Druhá vec, druhý dôvod, nie len, že vie, že Hospodinov pozná, ale že pred Hospodinom sa nedá nikde skryť. Rozumejme tomu aj teologicky, biblicky, že Boh je všade prítomný, že mu neutečiem, že nemá zmysel si myslieť tu moje špinavé slovo, moju špinavú myšlienku, Pán Boh nevidí. Môj špinavý skutok, alebo zaváhajúci skutok, nevidí. Kam by som utiekol, kam odišiel? Nebesia, podsvetie, tma je nie dosť čierna na to, aby ju presvietilo Božie svetlo. Koľkokrát si myslíme, že tma je dosť čierna v mojej situácii, aby sa nič nestalo. No Dávid, tak sa nepozerá na život. Hovorí, tma nie je dosť čierna, aby Božie svetlo tam nemohlo ju urobiť dňom a svetlom. Rozumejte, že Božie svetlo je svetlejšie ako naša hociaká najčernejšia diera a najčernejšia tma a najčernejšia situácia v živote. Dávid tretiu vec vie, že Hospodin ho utvoril. A používa aj také slovo na označenie Boha, ako tvorca. 19. verš. Prepáčte, 17. verš. On vie, že on ho utvoril. Ale Dávid veľmi dobre vie, že Boh ho utvoril a začína tam tým slovom v 13. verši, že tvojim vlastníctvom sú moje ľadviny. A ak dobre rozumiem trošku tomu hebrejskému pozadiu, tak ľadviny skrývajú v sebe takú tú emotívnu stránku človeka. Nie je tú kognitívnu, to je viacej srdce v tej hebrejčine. Intelektuálnu. Ale tu povie, že ty si utkal moje ľadviny. No ale toto je nesmierne
oslobodzujúce, že on, jeho vlastníctvom sú moje ľadviny, moje emócie, moje city, moja psychika. Dokážeme to uchopiť? Že Pán Boh vie, ako sme emočne stvorení? Že jaký sme, jaké máme rôzne tie poistky silné v živote, alebo čo nás dokáže rýchlo citovo zmôcť? Jeho vlastníctvom sú naše ľadviny. On nám rozumie. A potom pokračuje, že žiadna kosť nie je ukrytá pred tebou, ktorý som učinený v skrytosti, utkaný som v hlbinách zeme. Tvoje oči videli môj trup, že ty poznáš aj moju anatómiu. Ty poznáš moje slepé črevo. Ty poznáš, kde to mám potiahnuť, môj krivý nos, moje veľké nohy, malé nohy, malý zadok, veľký zadok. Ty si ma utvoril. Dávid vie, že Boh ho utvoril a vierou sa toho chopí. Preto vykrikne nakoniec, Pane, keď ty ma takto poznáš, lebo vie, že ho pozná a prežíva to a zažíva to, vie, že sa nedá pred ním skryť, lebo je všade prítomný, vie, že jeho utvoril, rozumie jeho psychike a rozumie jeho fyzike, tak vykrikne, preskúmaj ma ešte viac. Chcem zažiť z toho svetla ešte viac v mojom živote. Tak, ako ste sa rozbehli na začiatku tohto roka? Už máte rozbehnuté svoje aktivity? Už ste vstúpili do nejakých aktivít? Už ste rozbehli nejaké priateľstvo? Už ste rozbehli nejaký svoj vzťah? Rozbehli ste nejaké svoje podnikanie, svoje zámery v podnikaní? Rozbehli ste sa už na ceste života týmto rokom? Čo s tým? Dovolíme seba samých aj tie všetky veci Bohu preskúmať, skúsiť nás vidieť, či sme sa nerozbehli nejakým zlým smerom nesprávne. Nemáme sa kde skryť. Nemáme kde ujsť. Ak chceme ísť cestou večnosti, tak musíme len k Bohu ujsť. Musíme sa len u Neho skryť. Pred Ním samým. V Kristu Ježišovi. Mne sa páčia niektoré žalmy alebo iné miesta, ktoré hovoria, že v Kristovi sa poboskala milosť a pravda, láska a spravodlivosť. Tam je naše najbezpečnejšie miesto. Tam v ňom prežijeme každé Božie skúmanie, každý Boží odhalený hriech a zlú cestu, náš omyl, našu slabosť, našu biedu. Dovolíme mu nás preskúmať a nájsť nás v Kristovi, lebo inde nemôžeme uísť. V ňom, Pánovi Ježišovi Kristovi, nás Pán Boh presvieča, že nám rozumie a že nám chce ešte viacej rozumieť a ešte viacej nás poznať, lebo On nám rozumie najviac. A chce veľmi osobne a zblízka poznať každého jedného z nás a chce nás viesť cestou večnosti. Budeme mať odvahu modliť sa túto modlitbu? Budeme plní osobnej integrity? Budeme mať vieru? Budeme mať vieru modliť sa? Pane, preskúmaj ma, aby som ťa ešte viac mohol zažiť v tomto novom roku. Amen.